Lekári v Bratislavskej detskej fakultnej nemocnici patria v liečbe ochorenia sietnice medzi svetovú špičku. Zatiaľ, čo pred 30 rokmi prišlo ročne o zrak asi 50 predčasne narodených detí, dnes maximálne 2. Dvojročný Dominik je z dvojčiek. Jeho brat boj o život prehral a tak musel na svet v 5. mesiaci. Mal iba 600 gramov a 30 cm. Ak by ho lekári do mesiaca neoperovali, oslepol by. Dnes energický chlapček miluje počítačové hry. Jedno očko má v poriadku a na druhom trošku horšie, -2. Anabelka prišla na svet o 3 týždne neskôr ako Dominik. Keď ju operovali, mala 1,30 kg, 10% šancu na prežitie a 100% na oslepnutie. Sme stále v takom šoku, že vlastne nič jej nie je, čiže je to také veľké sci-fi. Lekári sa medzi svetovú špičku zaradili aj vďaka tomuto prístroju. Kým operovali so starým, v záchrane zraku detí sme patrili medzi štandard. Cez tú optickú časť zameriava laserový lúč. Za obrovský úspech sa považuje liečba viac ako 1% úspešnosť. To je ten celosvetový priemer a my sme dosiahli menej ako 1% detičiek, u ktorých to ochorenie končí slepotou. Celá operácia zraku je boj o život bábätka. Ten transport, zákrok v celkovej anestéze ich natoľko dekompenzuje tú imunitu, že tie deti dostanú zápal plúc. Rodičia sa často pýtajú našich špičkových odborníkov, či ich musia operovať v takom malom veku. Odpoveď je áno, pretože tu jednoznačne platí pravidlo čím skôr, tým lepšie. To znamená najneskôr 3 mesiace od narodenia bábätka. Závisí to presne od váhy. Každé dieťa prakticky, čo má pod 1000 gramov, má túto retinopatiu. Ktoré má nad 1200, už je to minimálne. A ako sa operuje poškodený zrak 30 cm bábätka? Vidíte, dá sa to. Najmenší pacient, ktorého sme robili, tak mal pôrodnú hmotnosť, myslím, 380 gramov. Špecialisti detskej fakultnej nemocnice na Kramároch si už pochvaľujú aj spoluprácu so svojimi kolegami v iných regiónoch Slovenska. Kým v minulosti sa stretávali s tým, že na Kramáre sa k ním dostali predčasne narodené deti, ktoré už mali pokročilé štádium poruchy zdravia, teraz je to už skôr výnimkou. Lucia Tomečková, RTVS.